Drahí priatelia a milí návštevníci Slovenskej filharmónie, naskytla sa mi možnosť zahrať si s orchestrom Slovenskej filharmónie a touto cestou by som vás chcel srdečne pozvať na koncert, ktorý sa uskutoční 8. októbra o 19. hodine Slovenskej filharmónie vo Veľkej sále. Na programe sú krásne diela a v môjom podaní si môžete vypočuť svetoznámy druhý klavírny koncert C-moll od svetoznámeho skladateľa Sergeja Rachmaninova. Takže sa teším na vás a prajem vám umelecký krásny zážitok. Majte sa.